Ahoj, moje meno je Ivan Jaček, nahrávam túto reláciu s názvom Sereďan. Dneska tu máme opäť nového hostia, je ním Branislav Kružlík. Ahoj. Ahoj Ivo. Ty sa venuješ hlavne realitám, o tom sa dneska budeme hlavne rozprávať, ale mňa by zaujímalo teda, čomu si sa venoval predtým, čomu sa venuješ dneska, skúsa nám teda takto predstaviť skrátke. Kto ma nepozná, volám sa Branislav Kružlík, pochádzam zo Serede, venujem sa realitám, som realitný maklér. Pracujem pre spoločnosť Allris Slovakia. 10 rokov som žil vo Švajčiarsku. Tam som bol vlastne v stavbárčine. 3 roky som robil zvislé a vodorovné armatúry, vlastne konštrukcie výstúže do betónu. Takže sa trochu vyznám aj v statike. Ďalších 7 rokov som pracoval v elektroinštalačných prácach. Teším sa tomu, rozšírilo mi to obzory. A dnes to viem využiť v realitách, lebo mám akú takú šajnu o tom, že či je nejaký dom v poriadku, alebo či je nejaká stavba v poriadku. Poprípade viem mojim klientom poradiť, ako riešiť nejaké situácie, alebo respektíve ako im predchádzať. Život vo Švajčiarsku versus Slovensko, ako tu? To je troška rozdiel, ako, alebo? Nezačnem s tým, koľko tí ľudia zarábajú, ale s tým, ako sa pozerajú na svet. Tam mladí ľudia pracujú, nerobia 8 hodín ako u nás a čakajú za tých 8 hodín, že príde nejaký progres, alebo že proste z 8 hodín práce niečo dokážu. Mladí ľudia tam pracujú 14-16 hodín denne, majú 2 joby na to, aby si išli za svojimi cieľmi, za svojimi snami. A proste, čo vidím tie rozdiely, najmä v nastavení v ľuďoch, sú tam pozitívne naladení ľudia, není tam taký stres, taký zhon, ako je u nás. Ľudia sú úctivejší k sebe, viacej sa zdravia. To, čo si pamätám, ako keď som bol dieťa, že sme zdravili starších, to, že sme mali úctu k niekomu, že sme boli ohľaduplnejší. Jak je to tam s realitami? S realitami je to tam... Asi drahšie, povedzme si otvorene. Áno, ale... začníme tam, že bežný robotník tam zarába 5-6 tisíc, povedzme 4-5 krát silnejšie ako u nás. A to isté platí aj v realitách, že tam proste stavebný pozemok môže začínať od 800 tisíc. Čo tam vidím napríklad rozdiel, že tam sú napríklad aj generačné hypotéky, alebo takéto veci. Čo to je? No, že proste... ľudia odovzdávajú, napríklad ty budeš mať raz deti, tak odovzdáš časť hypotéky svojim deťom. To sa mi páči. Ktoré, jasné. Tí ľudia sú samozrejme zodpovednejší už od útleho veku, pristupujú k tomu ináč. Poďme naspäť, teda na Slovensku sa sem vrátil. Kedy si sa sem vrátil naspäť? Vrátil som sa cirka pred 2 rokmi a tak som rozmýšľal vlastne, že čo tu budem robiť. Začal som v realitách z tohto dôvodu, že už v nejakom 2004-2005 som zvažoval v Seredi otvoriť realitku, ale nakoniec toho nič nebolo. Vrátil som sa k tomu v podstate dnes, takže... Počkalo si to na teba. Určite. Takže dneska tam môžeme povedať, že už si realitný maklér, tak sa to volá dneska? Áno, samozrejme. Ja pracujem pre Allris Slovakia, je to firma, ktorá je 20 rokov na trhu. Tohto roku oslavujeme 20 rokov. Firma pochádza z Čiech. Na Slovensku máme vlastne slovenskú divíziu, sídli v Bratislave a väčšina miest väčších na Slovensku má svoje kancelárie. Mohol by som povedať od Komárna až po Medzilaborce. Proste, že vieme napríklad, nedaj Bože, niekto blízky, niekto zdedí, bude to nejaký pozemok napríklad, ja neviem, na Orave, a ty kokšo, čo idem robiť? Idem na Oravu? No nie, kľudne sa môže obrátiť na mňa, máme kolegov všade, vyšerujeme si ten obchod, ozvem sa kolegovi z tej lokality a vlastne s tým budem kooperovať. Zozbieram pre ňoho dáta od zákazníka, ten tam pôjde na miesto, nafotí to a spolu odkomunikujeme štýl predaja, aby to malo nejakú fazónu. Nemôže byť len tak maklér, proste musí byť na to školený a proste niekým poverený, alebo musí mať nejakú skúsenosť na to, aby s tým začal. Takže ja som takisto nezačal na zelenej lúke, že som o realitách nič nevedel. Vlastne tým, že som kvázi mal lepšie zárobky vo Švajčiarsku ako možno na Slovensku nejaký kolega, tak mi zostávali nejaké peniaze, ktoré som si súkromne investoval do nejakých realít. A tak som sa vlastne oťukal, trošku zmapoval ten trh a zistil, že aj takto sa dá. A proste tieto skúsenosti zozbierané, čo som mal, dal som si ich do batôžka a došiel som do našej firmy, kde mi ponúkli vlastne priestor a fungujeme super. Máme to krásne všetko sprocesované, máme niekoľko stupňovú kontrolu, nado mnou je môj
môj manažér, nad manažérom je nejaký regionálny riaditeľ a nad tým regionálnym riaditeľom je kápo vlastne najvyšší riaditeľ alebo dvaja riaditeľia z Bratislavy. Nevieme spraviť v podstate ani chybu. Tam je všetko tak kontrolované a tak dbané na to, aby neprišlo k chybám a máme to v podstate vlastne aj v logu All Risk a po slovensky máme slogán, že všetky rizika pod kontrolou. Takže to vychádza jedno z druhého, že naozaj to je tak. My sa nenaháňame na silu za províziami iba za to, aby sme mali peniaze, ale my si tvoríme veľmi silnú klientskú základňu, že tá práca už chodí za nami. Takže keď máš raz spokojného klienta, ten má sestru, brata, kamoša, tá robota začne za chvíľu prenasledovať bez toho, aby si ju ty prenasledoval. Mňa by teda zaujímalo, vaša firma sa zaoberá iba realitami, alebo máte aj nejaké pridružené, ja neviem to nazvať, produkty alebo niečo k tomu? Vieš čo, máme širšie portfólio produktov, ako konkrétne ja sa zaoberám primárne realitami a financovaniu teda tých realít, čiže ak by niekto kupoval nejakú nehnuteľnosť, vieme vám vybaviť hypotéku vo všetkých bankách na Slovensku. Čiže financovanie k tomu? Áno, za aktuálnych podmienok, nemusíš behať do 10 bank, my to sprocesujeme proste a je to super. Máme tam poistenie života a majetku, robíme investície do dlhopisov, robíme investície do zlata, potom tam máme tam digitalizáciu cez jednu appku, máme digitalizáciu všetkých zmluv, kde dodatočne sa vieme vrácať k zákazníkovi a proste ponúknuť mu lepší produkt na trhu, lacnejší produkt na trhu. Človek vie týmto spôsobom ušetriť mesačne 50 eur, čo je, keď niečo splácaš 50 eur, je pre teba zaujímavé. Máme tam call efektív, lacnejšie telefonovanie. Máme širokú ponuku produktov veľmi zaujímavých. A máte k tomu aj nejaký možno právny produkt, alebo ponúkate takéto niečo? Máme produkt rodinný právnik, kde zhruba za 150 eur na 1 rok vieme poistiť celú rodinu. A človek vlastne za tak malý budget má právne poradenstvo. Čiže a vlastne moja oporu. Mama? Akože keď ja si to uzavriem, tak akože bere sa, alebo je to tá najbližšia rodina? Bere sa najbližšia rodina, ľudia, ktorí žijú s tebou v domácnosti a to je väčšinou manželka a deti. Milenky sa nerátajú? Zatiaľ nie. Zatiaľ nie. Je možné, že príde k upgradeu, ale neviem, či sa to už bude volať potom rodinný právnik. Zaujímavosťou je, že vlastne tento rodinný právnik vie na jednom spore pokrývať náklady až do výšky 20 000, takže si zober, že by si musel platiť 20 000 za prípad, alebo nemusí to byť 20, môže to byť 15, 10 a vyjde to 150. Takže to je rozdiel. 24-hodinová linka, na ktorú sa človek dovolá, vlastne povie, o čo mu ide. Poďme k tomu teda, čo sme sa tu hlavne stretli, a to je dneska je ten realitný trh na Slovensku. Všade nás všetci strašia a vidím všade halo, boom, neviem čo. Realitná kríza, všetko. Kupujte, predávajte. Je to tak? Ja to vnímam, že tú realitnú krízu, že máme tu nejakú krízu, ale určite to není niečo, že nejaká atomovka, koniec sveta, zhaslo. Ja naďalej predávam. Mám ponuku, mám dopyt, proste ľudia naďalej, poviem to hlúpo, zomierajú, rozvádzajú sa, keď sa rozvádzajú, potrebujú jedna domácnosť, aby sa rozišla na 2 domácnosti, potrebujú predať väčší byt alebo dom a idú do 2 menších bytov. Ľudia majú dedičstva, 2-3 súrodenci sa musia vysporiadať, keď bývajú v jednej domácnosti, zdedia dom, každý musí ísť do samostatnej. Funguje trh, ľudia predávajú, ľudia kupujú, stále sa hýbe to, možno nie v takom objeme, ako to bolo pri realitnom búme 2-3 roky dozadu, keď boli super nastavené hypotéky, keď sa ľudia s úsmevom zadlžovali na Slovensku a mysleli si, že to tak zostane. Bohužiaľ to tak nezostalo. Lebo ja som niekde čítal toto, že kvázi do 1 roka, do 2 rokov skončí fixácia úrokov z hypoték, ja neviem, 100 000, 200 000 domácnostiam. A ja keď som to troška sledoval, ako jak si povedal, že do 1% hypotéky dneska sú 4, 5, 6, tak to sa bavíme o raz takých splátkach asi, alebo a to bude asi troška náročné toto. No, bude to náročné, ale aby aj ľudia, akože, aby si spomenuli na roky od 2006 do 2010, že štandardne boli vtedy percentá na 8%, dneska to máme ešte oproti tomu super. Ľudia si zvykli na to dobre veľmi rýchlo
a extrémne sa zadlžili. Tým, že boli dostupné hypotéky, tým, že vlastne to bolo všetko easy, tak sa dosť zadlžili a vlastne všetko riešili formou hypoték a úverov a naozaj teraz im začína tým prvým končiť fixácia a kľudne sa im môžu navýšiť mesačné náklady aj o 200, o 300 eur. To v mnohých prípadoch budú teda vystavení ťažkým životným situáciám, takže možno tu začnú tie nebenjoby a že druhá práca a niečo podobné. Lebo to nebude jednoduché určite. Keď niekto čakal, že bude splácať 500 a zrazu spláca 800 alebo niečo podobné, je to veľký náraz. Podľa mňa nikto nečakal, že sa toto môže stať, akože, ale až takýchto rozmerov. Ale dobre si povedal, ja si to pamätám ešte, že keď sme brali hypotéku prvú my, tak sme dostali úrok pod 4% a sme sa veľmi tešili, že ty kokso, pod 4%, celá rodina mi závidela pod 4%, takže možno sa len sme sa rozhýčkali a pobralo sa veľa hypoték, ktoré sa možno nemali pobrať u niektorých ľudí. To sú hypotéky. Druhá vec sú tie byty, domy. Narastli tam ceny, alebo vďaka tomu teda zasa začali klesať napríklad tieto ceny? No, tým, že bol taký super trh a dostupné hypotéky, kvázi boli aj nejaké problémy s materiálmi, čím sa predražovali, takže ceny nehnuteľností posledné 2-3 roky ozaj, že boli na historických maximách a vedeli to vykrývať hypotéky, čiže bežný človek aj s nízkym príjmom si vedel zobrať hypotéku na štvorizbový domček alebo niečo podobné. Tie ceny boli na maximách a ten trh to prijal. Ten trh to zaplatil. Trh bol dokonca aj spokojný, ľudia sa tešili, boli happy, aj keď boli zadlžení. Dnes je tá pravda taká, že tí ľudia, čo boli happy, budú za pár mesiacov menej happy, proste nebudú takí šťastní, ak boli predtým, pretože budú platiť do niekoľko stovák rádovo viacej. Keď to dneska tak zoberieme, že dobre, narastia ti hypotéka, ale zase troška klesne cena tej stavby a cena tých materiálov a niekde sa to potom stretne. Je to tak? Áno, to vlastne preto nevnímam tie atomovkové články z niektorých slovenských internetových periodík, kríza, koniec a ja neviem čo. Veď dobre, máme tu úrokové sadzby nejako na 4%, ale nikto nehovorí to, že v kopec prípadoch napríklad pôvodné byty, či prerobené, neprerobené, tu máme o moc lacnejšie. Máme tu veľké developerské projekty, kde nazvem ich, že tí bystrejší developeri išli rádovo dole možno aj o 15% s tými domami. Dneska, akože sa áno, áno. A proste predáva sa tým, že sa predávajú za lacnejšie, tak zase majú zdroje na dokončenie toho projektu, proste ukončenie a proste tie ceny išli dole, sú stráviteľnejšie pre toho klienta, aj keď možno má úroky tej hypotéky na 4%, ale keď ti niečo klesne o 40 000, o 30 000, tak ja neviem, čo je dobre. Keď máš nadobúdaciu hodnotu nejakú nižšiu, zase koľko budú tie vysoké úroky. Možno to stúpne niečo nad 5%, tam sa to udrží rok, dva. Aj to by sme museli mať kryštálovú guľu, ale zase to raz bude klesať. Ten klient si to zase vie refinancovať. Čo proste iba tak skrátka a jednoducho povedané, to čo dajme tomu 50 000 zaplatím viacej na hypotéke, ušetrím dneska možno na cene nehnuteľnosti plus služby na prerábku. Plus mínus. A malo by sa to vyvážiť. Z dlhodobého hľadiska to, Ivo, nebude 50 000, lebo hovorí, že príklad, ako tie vyššie úrokové sadzby tam nezostanú na 15 rokov. Ľudia pozerajú tú štartovaciu líniu ako na začiatku. Určite. Tak jak nepozerali, že za 5 rokov môžu byť vyššie úroky, dneska nepozerajú, že za 5 rokov môžu byť nižšie. Takže Ivo, bežné je v ekonomickom sektore sú zdravé úroky na hypotékach 2,5-3%, to je normálka. Poďme k tomu napríklad tomu dnešnému trhu. Bavíme sa, že asi tie ceny idú nižšie. Bavíme sa všeobecne o domoch, bytoch, že išli lacnejšie, nové byty, staré byty, nové domy, staré domy, že je to možno iba segment bytov, domov, starých, nových? Alebo je to komplexne? Dobrá otázka, ale začnem teda postupne. Čo ešte nezačalo klesať, je napríklad ceny nových bytov. Tie nezačali klesať. Ale čo začalo klesať oproti predtým, čo bol napríklad 2 roky dozadu, keď bolo super, tak pôvodné byty
vlastne zo socializmu, ktoré boli prerobené, akože komfortné, pekne spravené, tak tie ceny boli také ako ceny nových. A to nebolo zdravé. Dneska tie ceny tých pôvodných bytov idú dole a predsa nové je nové a proste tá novostavba je logicky, že by mala stáť o niečo viacej. Ale napríklad, čo kleslo dosť, tak sú napríklad víkendové objekty, chaty, rôzne chalupy a takéto veci. To, čo máme navyše možno niečo? Vieš čo, aj nie navyše, ale bol enormný nárast cien, keď bol COVID. Nedalo sa cestovať a ľudia nevedeli ísť do Talianska, zrazu do Chorvátska, boli z toho na nervy a zrazu zistili, že máme aj na Slovensku, že tu máme pekne. Keď nemohli ísť cez hranice, tak kúpil si niekto chatu v Čadci, alebo ja neviem, Hodruša Hámre, alebo proste. A bol extrémny dopyt po víkendových alebo takýchto oddychových realitách a vtedy tie ceny vyleteli a dnes presne tieto objekty idú dole, pretože sú to vlastne nadbytočné reality, ktoré človek k bežnému životu nepotrebuje. K rodinným domom zase poviem novostavby a pôvodné nejaké teda pred rekonštrukciou, po rekonštrukcii. Developerské projekty, konkrétne ja predávam v Lužiankach pri Nitre, je to pod golfovým ihriskom, krásna rezidenčná štvrť, volá sa to Red Oak Village, tým, že vlastne aj ten golf resort sa volá Red Oak, tak to sa volá Red Oak Village. Tam tí developeri boli, ja to nazývam slušne, že bystrejší, teda sa začalo predávať, teraz sme tam dopredali ulicu, ja som predal posledný dom na tej ulici, to bola ulica Smreková a teraz sa odštartoval predaj na Jahodovej ulici a naďalej to pokračuje. Niektorí developeri pri výstavbe týchto nových sú takí konzervatívnejší a povedia, a prečo by som ja predával, keď som draho kupoval materiály a niečo. Títo developeri držia si ceny, ale nepredávajú. Môže byť, že nejaký jednorožec klient príde, že chce tam konkrétne dom, lebo sa mu to tam páči a zaplatí to, ale to je ozaj zriedkavo. Tým, že sa nakopila teraz dosť veľká ponuka nehnuteľností, keďže sa oveľa čo menej predáva ako predtým, tak tí ľudia majú viacej na výber a chodia a vyberajú si. Niekedy kupovali na prvú dobrú, prišli, keď to niekto nezobral, tak to zobral druhý. Možno na druhý deň to bolo predané druhému, alebo v ten deň. Tak ľudia kupovali na prvú dobrú, dnes už tá situácia nie je a vyberajú si. Viem, že nemáš kryštálovú gulu, ale aký ma zaujíma tvoj názor na budúcnosť? Že myslíš, že tie nehnuteľnosti budú ešte ďalej klesať, stagnovať, stúpať? Pýtaš sa na to, že či má klient vyčkávať na volačo? Presne. Určite nečakať. Kto má v pláne kupovať dom alebo byt, nech ho kupuje hneď teraz. Dneska, zajtra, pozajtra, do mesiaca nech to rieši. Vysvetlím. Ten hypotekárny klient proste nevyhrá nič s tým, že bude vyčkávať, pretože budú vyššie úrokové sadzby v hypotékách, bude väčšia inflácia. Takže dnes vie za tie peniaze kúpiť proste, ja si myslím, že obíde dobre. Aj v dnešnej dobe. Podľa mňa a môj slogan je kupovať teraz a bude to super. Spomenul si tie Lužianky, čo je taký nitriansky okres, kraj. Pôsobíš iba tam, alebo aj tu v Seredi, v okolí, alebo ako si na tom? Čo pôsobím vo viacerých krajoch, pôsobím teda v našom Trnavskom kraji, v Nitrianskom kraji. Kvázi mám dosť dobré kontakty, tak mám tie ponuky rôznorodejšie, ale teraz najviac pôsobím asi u nás, pôsobím v Nitre, ako som spomenul, Lužianky, čo bola niekedy časť Nitry, tam je krásny projekt Red Oak, teraz mám novinku, už je spustený predpredaj 24 pozemkov v obci Šalgočka. V prípade, že napríklad priamo Sereďania by sa chceli by niečo predať alebo podobne, môžu sa ti ozvať? Určite áno, budem rád. Nájdu ma buď na Facebooku, mám stránku Branislav Kružlík, realitný maklér, takisto aj na Instagrame, ale kľudne nech mi zavolajú. Mňa by zaujímal taký tvoj názor, neviem, či mi budeš vedieť povedať, napríklad Sereď, teda máme tu, ja neviem, že je tu draho, lacno v Seredi?
v porovnaní s inými? Lebo my sme Seredi stále špecificky, vo veľa segmentoch podľa mňa. Mne nejde do hlavy, ako môže byť Sereď drahšia ako Nitra napríklad. Jasne, súhlasím. To mi príde nelogické. Napríklad v Nitre máš ďaleko väčšie možnosti ako v našej Seredi. Ďaleko iné prostredie, máš tam krajšiu prírodu, je to krajské mesto, je tam niekoľko univerzít. Také sú ceny, treba to brať ako to je. Napríklad konkrétne ma zaujímalo, veď nevyjadri sa, nechám to na tebe, a napríklad taká lokalita sú Prúdy, kde stávajú nové 4 bytovky. Ja som počul nejaké informácie, že ten predaj tam teda boh vie aký není, lebo podľa mňa tie ceny, ako tým stále sa bavíme o cenách, že je to proste predražené, že neviem, máš na to nejaký názor aj ty, alebo máš informácie o tom, tak sa skoro opýtam. Nemám o tom informácie. Poznám ľudí z Prúdov a podľa mňa Seredi môže byť vďačná za to, že sa tu niečo vybudovalo, lebo ja viem aj z iných strán, že proste každý vidí len niečo, že áno, predal pozemok na dom, postavili sa tam domy, zarobil. Tam sa strašné veľké pozemky darovali proste na prospech nejakých zelených priestranstiev, proste inžinierských sietí. Oni si musia rozumieť, akú cenotvorbu nastavia. V dnešnej dobe je trošku nebezpečné prestreľovať ceny, lebo pre človeka sa ten inzerát stane všedným predraženým a ako ten marketing, keď sa zle nadstaví, že tie ceny sú úplne že prestrelené, tak ľudia proste ako keby, že zanevrú na to a proste, aj keď to zlacní, tak to nechcú. V tomto vašom segmente realitný trh je asi veľká konkurencia. Ako ju vnímaš? Rôzne. Vnímam ju rôzne z toho titulu, že sú na Slovensku alebo v okolí makléri, ku ktorým zhliadam, ktorí robia prácu pekne, empaticky. Napríklad sledujem, odoberám každé video, pozerám napríklad Branislava Čúriho Menovca, ale aj na okolí je veľa šikovných maklérov, čo robia pekné prácu, empaticky, sú príjemní k zákazníkom a ozaj, že berú to ako poslanie, nie ako iba job. Sú kolegovia, na ktorých sme není pyšní, ktorí robia hanbu nášmu povolaniu, ktorí sa na silu naháňajú za províziami, úplne bez totálnej empatie, akože nemajú absolútne žiadnu empatiu k ľuďom, k životným situáciám a proste na základe týchto ľudí máme koľkokrát zlé meno a ľudia vnímajú veľakrát makléra ako podvodníka alebo niečo podobné. Ľudia, ktorí na silu zatlačia ľudí do nejakých brutálnych zmluv, nevýhodných. Prídu, nafotia ti nehnuteľnosť, spravia ti reklamu na internete, nafotia to otvorené prkienka na toaletách. Pomaly vidíš, akú máš značku deodorantu v záchode, ako to sa nerobí. Prídu, zavesia na internet a čakajú pol roka, 3/4 roka, rok. A skončí to tým, ako kliknú enter, odsúhlasiť inzerát, tam skončí služba zákazníkovi. Neprezdielávajú to na iných portáloch, na iných sieťach, marketingovo sú slabí, proste a človek, keď už je zúfalý po pol, 3/4 roku, že teda prosím vás, nedá sa s tým niečo robiť. No však čo a čo mám s tým robiť? No, že však čo, veď to inzerujeme a nejde to. Tak potom sa ľudia nejako bohužiaľ rozhýbu svojpomocné, rozhodia siete, koľkokrát kontaktujú druhého makléra a keď to predá niekto druhý, tak proste oni chcú a trvajú na tej svojej provízii na silu. V akom horizonte? Treba si uvedomiť, to, čo niekedy trvalo bežné 3 týždne, mesiac, že sa nehnuteľnosť predala, dneska trvá 4-5. 3, 4, 5 mesiacov, možno pol roka. A proste sa nepredáva toľko. Čiže človek si musí uvedomiť, že je to beh na dlhšiu trať, ako to bolo pred rokom napríklad, pred rokom a pol. Musí sa s tým stotožniť a nečakať výsledok okamžite. Treba možno toho makléra vybrať o to kladnejšie. A preto moja otázka ďalšia je, ako si vybrať toho správneho makléra? V prvom rade by mali ľudia pozerať na referencie, odkazy tých ľudí. Veľakrát aj vníma dáta nejaké, ktoré sú mu, musí mať tu proste aj intuíciu, že toto bude mať ten dobrý. Niekedy išli kamenné realitky, pretože človek išiel do obchodu, po ceste bol v realitke, pozera, fungovali výklady, to už je v podstate prežitok,
ešte tieto spoločnosti fungujú, majú silné zázemie, lebo už toho dosť popredávali, takisto aj tá klientská základňa je tam obrovská. Tieto firmy fungujú, pomáhajú, sú tam dobrí ľudia, kvalitní, čo majú strašné skúsenosti a je to super, ale v dnešnej dobe napríklad začínať s kamennou predajnou niekde je druhoradé. V prvom rade musíš byť online, v prvom rade musíš mať nejaký vlastný brand si tvoriť, prezentovať sa, ukazovať. Takže v dnešnej dobe začínať s kamennou predajnou nie je moc, ja neviem, nejaký super začiatok. A proste v prvom rade tých ľudí musíš osloviť. A ako ty vnímaš konkurenciu? Ja nemám konkurenciu, Ivan. Jak je to možné? Ja nerozmýšľam malomešťacky, ja vidím každého kolegu, partnera do budúcnosti. Keď mám klienta, že zháňa pozemok, prívahu alebo niečo špecifické, rodinný dom v Čepeni v tej lokalite a vidím, že ho ponúka nejaký kolega z inej spoločnosti, ja nemám problém mu zavolať a povedať mu: zdravím, Kružlík, Oris Slovakia, mám klienta, má záujem o dom, niečo také, ako ponúkate. Vedeli by sme ísť do spolupráce. Prichádzame pomaličky do záveru tohto nášho realitného špeciálu a mňa by tak zaujímalo ešte okolo teba možno aj niečo neodborné. Venuješ sa aj niečomu inému okrem týchto realít? Máš nejaké záľuby? No ja mám tých záľub strašne veľa. Teraz ich flákam. Mám strašne veľa práce, čo ma teší. Ale moja srdcovka od malého chlapca je história, dejiny, archeológia, proste s tým sa vzdelávam, s tým žijem, čítam, pritom sa dokážem odreagovať. Ďalšie hobby, najväčšie možno aj zbieram náramkové hodinky, máme nejaké vreckové, ale gro mojej zbierky sú náramkové hodinky. To je, by som až povedal, taká fetiš alebo choroba. Kamoši z Čiech tomu hovoria chronobundus. Tak som postihnutý hodinkovým chronobundusom, priznávam si to. Čiže robíš reality, baví ťa história, bavia ťa hodinky, je tam ešte niečo, že do toho spadá? Tak som vášnivý veteránista ešte k tomu. Tiež história? Tiež história, samozrejme. Tie pôvodné autá, pôvodné tvary, tá vôňa benzínu, to ma vážne baví. Tak som členom Veteránkár klubu Sereď, som členom Oldtimer múzea Sereď. Organizujeme pravidelné akcie. Máme jesennú a jarnú burzu. Jesenná bude teraz 24.9. A teraz sme organizovali aj Serecký oval 1. augustovú sobotu. Je to pravidelná akcia. Toho roku bol 19. ročník. Budúci rok máme historický 20. ročník. Koľkokrát ozaj sú tu unikáty, čo sú možno 1-2 autá, neže na Slovensku a celkovo tuto v nejakom regióne strednej Európy. A proste o tom to je, o tom prostredí a o tých ľuďoch. A veľká akcia bude toho 24.9. bude to jesenná veteránska burza, kde nebudú len veci, sú tu zberateľské veci, kopec ľudí sem príde si kúpiť, predať starožitnosti. Čiže bude to tá burza, čo tu býva proste, čo áno, smerom do kempingu, jak sa ide, tak celá cesta. Na jar sme mali brutálnu účasť, akože boli sme milo prekvapení, koľko ľudí nás prišlo pozrieť. Boli negatívne ohlasy na nejakých médiách, že nikto o tom nevedel. Preto prosím, vyhľadajte si nás na internete a teda tam uvidíte najbližšie informácie o nejakých akciách. Dobre, prišli sme do záveru tejto našej relácie. Ja ti chcem takto poďakovať, že si nám predstavil tento realitný trh, problematiku, či hypotéky, či domy, či byty, staré, nové, či ísť do toho, neísť do toho. Ja verím, že tí hostia si niečo z tohto odnesú, že to bolo proste pre niekoho aj také náučné. To dúfam. Takže ešte raz si teda ďakujem no a vám ostatným no ďakujeme, že si nás zase sledovali, dúfam, že ste na niečo nové dozvedeli a ja verím, že si nájdete cestu k nám aj na budúce. Takže ďakujeme, ahojte. Dobre.